Pri našich potulkách po Slovensku sa vždy snažíme nájsť nejaké zaujímavosti aj pre vás. Dnes vám priblížime niečo, čo využijeme aj pri našej záhrade. Pri potulkách miestnym krajom sme si všimli takúto nádheru, ktorú by bolo hriech vám bližšie neukázať. Presne tak. My totiž máme takéto niečo podobné v pláne. Tento efekt chceme dosiahnuť úroba. Je to jedna z možností, ako podržať prudký svah. Všimnite si, aký prudký svah je tento. A veľmi vhodne tu je zvolená táto kombinácia. Je tu borievka spolu s pokrivnou rúžou. Borievku možno až tak masívne využívať nechceme, pretože chceme úroba neskôr sadiť aj ovocné druhy. Takže do toho veľmi nepôjdeme. Dá sa povedať, že to je podobná expozícia, je to taká slnečná expozícia. Tým rúžanom to brutálne prospieva, milujú slnko. A keď dokážeme takýto priestor zavlažovať, tak naozaj ružičky sa odmenia takýmto bohatým kvitnutím a naozaj opticky veľmi efektne schovajú svah, ktorý by bol bez tých ruží úplne holý a viditeľný, teraz vôbec v podstate nie je vnímaný, nie je takmer vidieť. Tieto pokrivené ruže sme aj dnes svojím spôsobom zaradili do takej tej technickej zelene. Je to trocha dehonestujúce pre ne, na to, ako bohato dokážu zakvitnúť bez nejakej veľkej starostlivosti a bez rezu. Ale je pravda, že veľmi pekne a efektne podržia svah a hlavne kryjú pôdu a chránia ju pred eróziou. V prípade prívalových dažďov tlmia tú vodu, zabrania zosuvu pôdy a vravím, túto nádheru poskytujú takmer zadarmo. Je to úchvatné, ak to skombinujeme s imelovníkom a možno dáme sem tam niečo takéto vždy zelené, tak na takéto niečo sa Robo o 2 roky môže tešiť aj u seba doma na záhrade.